Spoločnosť Bellumi Pumpy so sídlom v Nových Zámkoch sa od roku 1990 zaoberá veľkoobchodným a maloobchodným predajom čerpacej techniky. S bohatými vyše 33-ročnými skúsenosťami a inováciami sme pripravení zodpovedať vaše otázky a navrhneme vám tie najefektívnejšie riešenia. Prinášame vám to najlepšie zo sveta čerpacej techniky. Najširší sortiment domácich vodárničiek pre váš doma záhradu, povrchové a ponorné čerpadlá do studní a vrtov, set fotovolticky napájaného ponorného čerpadla s frekvenčným meničom a panelmi v jednom, drenážne a kalové čerpadlá pre septiky, kalové jamy a jazierka, potravinárske čerpadlá na víno pre vašu vinnú pivnicu, tlakové a expanzné nádoby pre väčší objem zásoby vody, elektromotory k ponorným a povrchovým čerpadlám, armatúry, filtre, hadice, záhradkársky program zavlažovacej techniky a ďalšie bohaté príslušenstvo a náhradné diely. Obehové čerpadlá do vykurovania a chladenia, merania, reguláciu, radiátory, bazénové čerpadlá s filtráciou pre vaše domáce bazény, benzínové čerpadlá pre polievanie, priemyselné čerpadlá a zavlažovacie systémy. Máme pre vás riešenia a poradíme vám, ako na to. Samozrejmosťou je záručný a pozáručný servis pre sortiment našich produktov. Náš sortiment nájdete v kamenných predajniach spoločnosti v Nových Zámkoch, Nitre, Bratislave, Košiciach a tiež na web stránke bellumi.sk.